70% domácností podľa štatistického úradu sa dostáva na hranicu chudoby, to, čo ste hovorili. A čo je najpodstatnejšie, že už sa aj ľudia zo strednej triedy prepadávajú. Sú to rodiny s malými deťmi a tak ďalej. Toto je výsledok vládnutia Hegerovo-Matovičovej vlády. Ďalších 14% je v ohrození tzv. Príjmovej chudoby, čo sa od roku 2020 zvýšilo o 100%, pretože predtým to bolo 7%. To je výsledok vašeho vládnutia, pán Heger, pretože je to takmer 750 000 obyvateľov Slovenskej republiky. Nezbavíte sa zodpovednosti za to, čo ste tu za 3,5 roka spôsobili. Je to vaša vláda. Vy ste tu urobili to, že Slovensko sa prepadlo v životnej úrovni na predposledné mieste v rámci Európskej únie. Vy ste zodpovední za to, že tu máme druhú najväčšiu infláciu v rámci eurozóny a čo sa týka inflácie napríklad cen potravín, máme takmer najväčšiu dvojnásobnú v rámci eurozóny. Vy ste zodpovední za to, že v zdravotníctve sa dlhodobo neriešili veci, pretože ste tam mali vašich nominantov, Legvarského a ďalších, ktorí ste tam držali. Vy ste zodpovední za rásochy, keď ste ešte v apríli hovorili ako zastupujúci minister zdravotníctva v poverenej vláde od pani Čaputovej, že určite rásochy sa dostávajú. Ukázalo sa, že to bolo úplne klamstvo, pretože ste to nedokázali z plánu obnovy postaviť. A ešte raz sa vraciam, lebo pán Heger to prepočul, poviem to vám, pán Král. My sme prijali práve zvýšený počet prijímania absolventov, alebo presnejšie študentov na lekárske fakulty, aby sme začali tento problém riešiť, lebo on bude dlhodobo trvať. Lenže tu nerokovala vláda dostatočne s stavovskými organizáciami. Toto chceme vrátiť naspäť, pretože oni to dostali do štádia, keď už v hodine 12. v podstate pôsobil kolaps. Chváliť sa, že dali 150 eur deťom, a pritom všetky deti to nedostali, pretože zvýšili sa rodinné prídavky na 60 eur a potom 30 eur je tam príplatok, ktorý ale všetci zďaleka nedostanú. 200 eur, pod ktoré sa podpisoval pán Eduard Heger, rovnako keď to navrhol Matovič, takisto nie je pravda, pretože je to nezmysel, nedostanú všetci. A spýtajte sa tých ľudí. Ale akým spôsobom to dosiahli? Že 750 miliónov zobrali samosprávam. A samosprávy popri tom zvýšili poplatky za rôzne veci pre ľudí, čiže im to takisto naložili takýmto. To je pomoc, ktorú tu obhajuje pán Heger. Vy ste prijímali a podporovali množstvo opatrení v Bruseli nezmyselných, ktoré dopadali najviac na Slovenskú republiku v prípade cien ropy, v prípade cien plynu a tak ďalej. Toto boli vaše kolenáčkové opatrenia, ktoré ste prijímali v Bruseli len preto, aby ste sa zapáčili a viacej ste sa venovali pomoci Ukrajine ako občanov Slovenskej republiky. Áno. My sme ako opozícia, áno, poviem aj v spolupráci s pánom Karahutom zo Sme rodina, predložili zákon o cenách, o ktorý by mal pán Heger vedieť, kde sa píše, že v určitých situáciách, keď zlyháva trh, je možné na základe zákona o cenách prijať opatrenie na stabilizáciu. A sú tam rôzne situácie, ako to môže ministerstvo financií, čo by pán ex-minister mal vedieť. Tento zákon, chvála Bohu, prešiel. My sme ho chceli v skrátenom legislatívnom konaní, bolo by to ešte skôr, ale nedalo sa, ale prešiel v parlamente. A teraz má mesiac ministerstvo financií ako regulačný orgán, aby zmapoval, kde sa dá urobiť pomoc. O žiadnom Maďarsku sa tam nehovorí, ako pán Heger manipuluje. Sú tam viaceré možnosti, ktoré ministerstvo môže využiť a pán minister, keď tam bol, to nevyužil. My chceme práve naopak ponúknuť stabilitu. Koniec chaosu, odbornosť a hlavne riešenie problémov pragmaticky v sociálnom dialogu, ktorý oni absolútne neviedli práve v tých najkrizovejších situáciách. To bolo to najsilnejšie, čo mohli uchopiť a neuchopili. Toto je naša charakteristika. My chceme v budúcnosti zastabilizovať situáciu práve tým širokým dialogom. Či v zdravotníctve, či v školstve. A hlavne zastaviť prepadávanie životnej úrovne občanov Slovenskej republiky, pretože sme na chvoste Európskej únie a to spôsobila táto vláda. Nikdy sme takto neboli.